Aj vy sa aktívne venujete obchodu? Stáva sa aj vám, že vám zákazník povie, je to drahé, musím si to rozmyslieť, alebo poradím sa s niekým. Po prípade, viete čo, nechajte mi to, pozriem si váš web a ja sa vám ozvem. Ozaj, ozvali sa? Každý z nás má svoju vášeň a mojou vášňou je predaj. Moje meno je Slavo Kybala a mám v živote asi šťastie v tom, že mojej vášni sa už aktívne venujem 30 rokov. V škole manažmentu pracujem už 20 rokov a moja práca je pomáhať klientom zlepšiť predaj, prácu s obchodníkmi a celkovo zvládať klientov, aby vaše čísla rástli. O témach v tejto oblasti sa s vami rád podelím a dám vám praktické návody, ako to urobiť v reálnom živote. Nie na papieri, nie v knihách, ale naozaj v praxi zvýšiť čísla, zvládať klientov a zlepšovať obchod. Som Jozef Procházka a predaju sa venujem od roku 1992. A semináre o predaji prednášam od roku 2000. Prečo by na tento seminár mali prísť predajcovia? U začínajúceho predajcov je to úplne jasné. Väčšinou zápasí sám so sebou a nemá istotu. Na tomto seminári získate základy, istotu, aby ste mohli čo najrýchlejšie produkovať a zarábať peniaze. A prečo by na takýto seminár mal prísť profesionál alebo predajca, ktorý už nejaký čas v predaji je? Ja osobne mám najradšie, keď prídu predajcovia, ktorí sú v predaji 10 a viac rokov. Títo predajcovia na tomto seminári si obnovia veci, ktoré už kedysi robili, zabudli na ne, alebo ich prestali robiť. Ozaj, myslíte si, že sa dá vybudovať vzťah s hocikým? Je pre vás reálne, že navštívite zákazníka, ktorého ste nikdy v živote nevideli a po hodine je s vami kamarát, priateľ? Povie vám veci, ktoré možno nevie ani jeho žena. Ak sa stretávate s takýmito vecami, tak ja vás pozývam získať praktické návody, ako to zvládnuť. V HCA Slovakia na to máme jeden seminár, ktorý sa volá Seminár o predaji. Naozaj sa tam venujeme tomu, ako zvládať námietky, vymýšľance, ako zvládať niečo, čo zákazník hovorí, aby nekúpil. Neveríte? Príďte, vyskúšajte a stavíme sa, či vám to bude fungovať. V podstate je to najrýchlejšia návratná služba zo všetkých, ktorú máme, lebo ak ten obchodník zvládne len jeden jediný obchod na ďalší deň, peniaze máte späť.